Čo sa sakra stalo zo Skibidi Toilet? Pred 2 rokmi to bol totálny mím, keď absolútne nikto nesnášal a teraz pre strašne veľa ľudí konečne umiera. Poďme si to vysvetliť. Určite každý pozná Skibidi Toilet. Je to ten najväčší brainrot v tomto roku. Ale v poslednom dobu konečne po 2 rokoch začal umierať. A každý by čakal, že asi umrie normálnou cestou ako každý mím, že ľudí to proste prestane zaujímať. No ale musím vás sklamať, že takto Skibidi Toilet neskapalo, ale skapalo jednou firmou, Invisible Natives. Toto studio vlastne kúpilo práve na Skibidi Toilet a vlastne pomáhala tvorcovi, ktorý sa volá Mr. Busse. Kúpili tie práve na Skibidi Toilet a všetko sa týkalo vďaka tomu posralo. No. A takto vlastne umiera Skibidi Toilet, ten najväčší brainrot, vďaka jednej firme. Predtým, keď Skibidi Toilet ešte nebolo kúpené, tak to ešte dosť bolo populárne. Malo veľa zjednutí, ale vážne to začalo umierať, keď to kúpilo Invisible Natives. Od tej doby to umiera docela veľkou cestou. A to je tak všetko, iba som informoval, že Skibidi Toilet je totálne cooked. Všetci, čo neznášajú Skibidi Toilet, môžu oslavovať. Ale jak môže jedna firma zabiť celý brainrot? Je to ľahké. Keď sa pozriete na posledné 3 nové videá, tá grafika je úplne hrozná oproti tým starším videám. A to dosť pomohlo k umretiu celej série. Lebo doteraz tvorca toho celého brainrotu ubil každú časť kvalitnejšiu a kvalitnejšiu. Bohužiaľ, teda asi chvála Bohu, Skibidi Toilet, preto Skibidi Toilet umrel. Tak, a keď sa toto zaujímavé video páčilo, môžete oslavovať, tak dajte like a odber a čuste.